Ahojte, volám sa Renata Riniková, som herečka z divadla La Comica v Bratislave a rozprávky mám veľmi rada, pretože od môjho útlaho detstva mi ich čítaval môj ocino a mamina. Môj ocino si veľa rozprávok aj vymyslel, boli to nádherné príbehy a takisto sme mali doma obrovskú zbierku rozprávkových kníh a tak som si teraz jednu vybrala. Je to zbierka rôznych rozprávok svetových od svetových autorov a vybrala som si rozprávku Lietajúci kufor. Bol taký boháč, že mohol celú ulicu a bočnú uličku navyše vydláždiť samými ligotavými toliami. On to však neurobil. Vedel svoje peniaze obracať inak. Ak vydal groš, vrátil sa mu toliar. Bol to veru znamenitý kupec, ale zomrieť musel aj on. Silu peňazí zdedil syn, ktorý si žil veselo zo dňa na deň. Každú noc chodieval na maškarný bál, z toliarových bankoviek robil papierové draky a za rybami v jazere namiesto kameňov hádzal zlaté mince. Tak z peňazí ubúdalo a veru aj ubudlo. Napokon mu z veľkého bohatstva zvýšilo iba niekoľko grošov a zošiat len starý župan a pár črievic. Priatelia sa viac o neho nestarali. Ba ani im nebolo povôli, aby ich niekto videl s ním na ulici. Iba jeden z nich, dobráčisko, mu daroval starý kufor a odkázal mu: "Zbav sa." Už dobre, dobre, ale on nemal čo zbaviť. Sadol si teda do kufra sám. Bol to naozaj pozoruhodný kufor. Ak sa na ňom stiskla zámka, vedel lietať. Stisol a frnk. Vyletel komínom vysoko ponad oblaky a ďalej a ďalej, ďalej a stále ďalej. Medzitým dno na kufri začalo tak povážlivo praskať, až mládenca chytil strach, že sa rozpadne na márne kúsky. To by bol býval skok. Bože, zavaruj. Napokon prišiel do tureckej krajiny. Kufor skryl v lese pod suché lístie a potom šiel do mesta. Mohol to urobiť pokojne, veď všetci Turci boli ako on, v župane a v črieviciach. Cestou stretol ženu s dieťaťom. "Počuj, Turkyňa," povedal. "Čože je to za zámok vonku? A prečo sú okná tak vysoko?" "Býva tam sultánova dcéra," riekla Turkyňa. Predpovedali jej, že jeden mladý muž jej prinesie nešťastie. Preto k nej nik nesmie prísť, ak len nie je pri nej sultán a jeho manželka. "Ďakujem," povedal kupcov syn. Potom sa vrátil do lesa. Sadol si do kufra, vyletel na zámockú strechu a oblokom vošiel k princeznej. Ležala práve na pohovke a spala. A bola taká krásna a ľúbezná, že ju musel poboskať. Princezna sa zobudila a náramne sa zľakla. On jej však povedal, že je turecký boh, že k nej prišiel povetrím, a to sa jej veľmi páčilo. Kupcov syn si k nej sadol a ako tak bok po boku sedeli, rozprávali rozprávky o jej očiach. Že sú to prekrásne tmavé jazera a myšlienky v nich plávajú ako morské víly. Jej čelo je zasnežený vrch s najskvostnejšími obrazmi. Áno. Boli to najutešenejšie príbehy, aké kedy princezná počula. Kupcov syn princeznej spýtal, či by sa chcela stať jeho ženou. Ona ani dlho nerozmýšľala a privolila. "Ale v sobotu musíte prísť znovu. Vtedy ku mne prídu aj rodičia na čaj. Tí budú hrdí, že dostanem za muža tureckého boha. Ale dajte si záležať, aby ste povedali peknú rozprávku. Matka má rada mravoučné a vznešené príbehy, otec veselé,
na ktorých sa môže smiať. Dobre, neprinesiem teda nejaký iný svadobný dar, iba utešenú rozprávku, povedal mladý muž a potom sa rozlúčil. Princezná mu ešte podarovala šabľu, celúčičku povykladanú zlatými peniazmi, ktoré sa mu mohli pridať. Kupcov syn odletel a kúpil si nový, prekrásny župan. Potom si v lese sadol a vymýšľal rozprávku. Musel byť do soboty s rozprávkou hotový a to veru nebola ľahká vec. Keď ju napokon vymyslel, bola práve sobota. Sultán, jeho manželka i všetci dvorania sa uzhromažďovali u princeznej a mládenca milostivo prijali. Rozprávku, spýtala sa sultánka, poučnú rozprávku s hlbokou myšlienkou. Áno, poviem, povedal mladý muž a začal rozprávať. Dobre počúvajte. Bola raz jedna škatulka plná zápaliek, ktoré sa náramne píšili svojim vysokým pôvabom. Pochádzali z hory, z veľkého starého smreku a každá bola smrekovou triesočkou. Zápalky ležali na kraji pece medzi zapaľovačom a starým železným hrncom.